Prajeme si krásny deň. Máme 26. júna, najkrajší deň nášho života. Milí moji, ak sa vám zdá, že som pobúchaná, tak sa vám to nezdá. Dnes je presne ten deň, kedy nie som vo forme. Zle som spala, bolo teplo a tie transformačné energie, novové, teda fičia. Včera mi písala kamoška, že Miriam moja, ja to už nedávam. Všetko sa mi babere, všetko sa mi serká a cítim sa ako taká stratená. A môže sa toto diať. Tie radšie energie nás môžu hádzať do sebaľútosti, do pocitu, že to nezvládame a že je to všetko strašne ťažké. Ale ono to zase prejde a všetko slúži nášmu rastu. A potvrdili chlapci. Čaká nás toto leto kvantový skok. Všetkých. Na úrovni vedomia, na úrovni hmoty, na všetkých úrovniach. A kvantové skoky, tie sa nedejú v komfortnej zóne. Tie sa dejú vtedy, keď sme pod tlakom. Aj olej dokážeme vymačkať z tých plodov pod tlakom. Diamant sa brúsi pod tlakom. No a toto sa deje. Veľký tlak. Takže ak vám je na prd, ak sa necítite komfortne, tak to je dobre. Čo s tým? Dopriať telu dostatok odpočinku a dovoliť si nechať cez seba prebehnúť tie emócie. Nebojovať. Užiť si aj ten smutok, aj ten plač, aj tú sebalútosť, aj čokoľvek na teba skočí. Prežiť si to naplno. Tým skôr sa zase vyťahneme hore. No a dnes máme energiu 26, kód dňa 854. Stráv čo najviac času doma, vo svojom domove. A pozri sa na pravidlá, pozri sa na hmotu, ktorá ťa obklopuje a pokiaľ máš pocit, že treba niečo zmeniť, tak to zmeň. Dnes je na to vhodný deň. O 5 dní začína telo ako zázrak. Ak chceš byť s nami, link je pod týmto videom. Krásny deň, užívajme.